Dubnici nad Váhom. Hľadáme teda v Dubnici? Dubnici, či v novej, či v starej. Uh-huh. Hledá mladá rodinka. Bude to niečo ako prestupná stanica? Niečo ako rozbeh? Asi áno, asi áno. Útulný dvoupokojový byt. Koľko zhruba si myslíš, že dvojizbáky v Dubnici by mohli stať? Tak ono určite záleží na tom, čo ten byt bude všetko mať, ale tak my máme rozpočet do 80 tisíc. Nové bydlení v neděli 17.50 na Joy Family.